Takže vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Survival the Killer. Ja to vrám správne, dúfam. Ideme na to. Aha, som dobre, že to je špinto. To mám ja z Iron Heada. Keď budem tento monstrum, čo to je, tak budem mať z Iron Heada. Že mohli konečne žrebovať. To som ešte nemal od slovu. Teraz máme chvíľu, takže prosím dajte like, odber, nič vás to nestojí, a mne to veľmi pomôže. Hej, tak prosím dajte aspoň like. Prosím. Chceš ísť? Čau ty bro! Ja som to bol typkovi, čau ty! On si zachránil. Ja mi lepšie na to musím slúbiť. To je skrine. Jasné! Teraz! Nie! To som ukazoval skriňu, som ukazoval. Díky. No a teraz mám povedať takto. Lebo som chcel ísť pomôcť, ale to je killer. Poď. Áno, hoďu. Ja som hodil. Hore je killer. Som rád, komu pomohol, ale ja to pokazím. Toto. Znamenám ja. Poď tam. Zachránil som. Zase je... Ja som... Skracuje sa mi ten čas, vidíte sem hore, už mám menej času, neby som mal na chat. Pomoc, prosím. Yes, díky. Dobre. Nie, že ma zase nechytí. Už mám posledný život, už ma nesme chytiť. Takže teraz nesmiem riskovať. Ja nekempím. Ja som kemper. Ale keď to je extrémne možné, že už neviem. Now it's... Among Us. Ona ide hore, nebudej. Niečo na mňa, prosím, niečo. Nie.
ja som mŕtvý. Nie som. Ja som to dokázal, ja som to prežil. Za 48 sekúnd sa otvára tento. Teraz nemôžem riskovať. Mám posledný život. Ale ma zachránili. Nemôžem riskovať. Preč. Jest! Otvoril sa opäť. Dobre. Poď! Ono je ukazuje, kde sme. Preč? No, zase koniec. No, dve hry a dvakrát som prehral. Teraz budem ten killer ja. Lebo toto, dáme si ešte jedno kolo. Ešte jedno kolo. A ja chcem byť killer. Straight. Straight. Panic. Potom. Ty chceš straight? Straight. Nie, to nie. To je tento. To je geny. Ja geny nemám. Ona má asi najväčší tento. Taká Bunny. Ventilo. Najväčší level tu má asi. Ale ja som posledný. Hurá. Ona má najväčší level. A ona je VIP. Dobre. Takže, toto nie, tam sa neviem tento zorientovať a ja prosím dobre. Ja sa ti to prosím toto. Ono ešte no to máme skôr. Ale kebyže som bol teraz killer, tak to bolo dobre. Yes! Som killer! Som killer. Že sa neračítal môj skin. No, nevadí. Ja to len takto povehovať. No. No by som to načítať. To je posledné kolo. Tak. Ja som kľavý! Yes. Nie, to nebola ona, ja som taková ako iná. Ale trávi už konečne, ja som sa púkal do skrine. Ako tam vysko? Čo sa dá? Asi sa to dá, iba ja to neviem.
Ja jestem strasznie pomały. Poczekaj, ja mam traktor. Aspoň jedného mu potrebujem dať. On tam... On sa točí. On sa točí hore. On sa točil. To ukázal, ale nemôžem. Idem sa pozrieť, ako sa točí. Yes! Mamo! Yes! Kde on sa točí? Už to je. Jaká ma ide. Ale ja nie som taký úplne si myslím, že... Ja nie som... Okej, ja potrebujem stajať to. Semka sa predplaziť. To hajzľov, to prejsť. Hore. Hore. Ja tam neskočím. Čo? Hurá. Tak, ty. Teba chcem dať. To je ten, čo sa točil. Jasné! On sa tam točil, to bolo najlepšie. On sa točí. Ja ju chcem tak trafiť. Ona ma vážne hneva. Konečne! Konečne! Som to dokázal a už som šťastný. Môžem aj prehrať, nie je to jedno. A teraz tu nikto není zrazu. To ma bejdí furt. 2 minúta, otvorí sa exit. Tak by som jedného čakať. Ja nie, to neurobím. Ja nekempím. Ale táto má... Zase naspäť. Kde je? Za 12 sekúnd sa otvára exit. Už 10, 9, 8, 7. Oni čakajú pri exite však? Tu je, poď, daj. Daj ho! Yes! Haha, von. Ty kokš. Čo tu tak čakáš? Ide! Konečne! Aleluja. Nijak nebol kempiť. Už tam je jeden. Aj to ten, čo som ho vtedy dal. Yes, koľko som? Yes, dal som 3. Asi. Nemám moc počítať. Musím tento odbrnúť. A toto video je u konca, tak dajte like, odber, ak mi tým pomôžete. Tak čuuu.